Evropská výzkumná agentura či výrobce letadel značky Airbus. Těmto a mnohým dalším významným společnostem dodává své produkty slovenská společnost Masam. Ta ve svém novém závodě v průmyslovém parku v Ráble u Nitry zaměstnává na 70 špičkových a zkušených pracovníků v oboru. Naša spoločnosť sa od prvého počiatku začala zaoberať výrobou a servisom rezných nástrojov a v podstate máme približne 70 zamestnancov a plynule sme prešli na to trieskové obrábanie, pretože to bolo úzko spojené a chceli sme si naše nástroje, ktoré sme vyrobili, aj otestovať. V podstate tým vznikla divízia nástrojáreň, kde riešime trieskové obrábanie najmä pre letecký priemysel, automobilový priemysel a všeobecné strojárstvo. To ovšem předpokládá kromě potřebných certifikací i schopnost obrábět s přesností na tisíciny milimetrů. Tým pádom vznikla naša otázka hľadať partnera pre CAM riešenie na obrábanie zložitých dielov, kde sme v podstate našli partnera vo forme CAD Studia. Z prvého počiatku sme hľadali viacero partnerov, ale samozrejme naše náročné požiadavky pre obrábanie kritických dielov do letectva vedeli splniť jedine my. A tak CAD Studio naimplementovalo společnosti Masam pro tyto účely špičkový CAM software PowerMill. PowerMill je hlavne výhodný v troch hlavných pilieroch, ktoré boli aj v spoločnosti Masam naimplementované, a to je dokonalá bezpečnosť riešenia. Potom je to výnimočná kvalita obrobených plôch, vďaka tomu, že máme tam obrovské množstvo voliteľných stratégií. A v neposlednom rade je to jednoduchosť a vysoká rýchlosť programovania a exportovania alebo vytvorenia CNC kódu. Právě bezpečnost je jedním z důležitých parametrů, který rozhodl o zvoleném řešení. Pretože my sme obrábali kritické diely do letectva hliníkové, kde sme v podstate pracovali s posuvmi približne 30 000 mm za minútu a ak nedôverujete softvéru, tak takýmito posuvmi nedokážete pracovať, pretože pri už len malinkej chybe v podstate by sme zničili náš obrábací stroj. V súčasnej dobe pri úspeti na konkurenčnom trhu je samozrejmosťou pre firmy, ako je spoločnosť Masam, mať naimplementované riešenie, ako je produkt PowerMill, ktoré je pre tieto firmy štandardom. Spolu s tímto řešením bylo ve firmě Masam naimplementováno i finančně velmi dostupné cloudové řešení pro obrábění jednodušších dílů a dílenské programování vhodné i pro startupy Fusion 360. Fusion ako taký je produkt, ktorý je určený aj menším spoločnostiam a je prístupný aj finančne a v porovnaní s konkurenciou je to bezkonkurenčné riešenie na báze CADu, CAMu, simulácií a celkového startupového riešenia. Tá výhoda cloudového riešenia je v tom, že vlastne môžete ho využívať hocikde, s hocikám a hlavne výhoda cloudového riešenia je v pridanej hodnote ďalších doplnkov, ako je napríklad manufacturing extensions, takisto generatívny design alebo topologická optimalizácia na to, aby ste daný výpočet dostali oveľa rýchlejšie ako na svojom vlastnom počítači. Samozřejmou součástí implementovaných řešení společnosti CAD Studio je proškolení pracovníků, doladění postprocesů přímo u zákazníka a technický support před a po implementaci.